Ahojte, hľadáte únik z mesta, ale nechcete sa vzdať komfortu? Vítajte v Góčove. Táto chalupa na prvý pohľad dýcha históriou a pokojom vidieka, no skrýva v sebe potenciál, ktorý vás dostane. Pozrite sa, ako sa objekt zmení na moderný víkendový domček. Z dedinského domčeka máte štýlový, romantický kúsok priamo pod lesom. Staré koberce a kúty sa dajú nahradiť drevenými podlahami a čistými líniami. Pôvodné kachle sú srdcom domu, ktoré dodáva tú pravú atmosféru pri praskajúcom. A čo je najlepšie? Žiadne kompromisy v kúpeľni ani v kuchyni. Moderná sanitárna technika a plne vybavená kuchynská linka vám ponúknú luxus, ktorý by ste na chalupe možno nečakali. Zaujala vás táto ponuka? Čo strátite, ak sa na dom pôjdete pozrieť? Možno len pocit, že ešte stále nemáte svoje vysnívanú chalupu. Dohodnite si obhliadku ešte dnes. Uvidíme sa na obhliadke.